Možno je niekedy aj tvoj život ako výstup na vysokú horu. Už si myslíš, že bude cieľ a za ďalšou zákrutou sa objaví ďalšia prekážka. Nie už tých prekážok ako si veľa? Dôležité je však, že vieš, ako máš kráčať ďalej. Je technika, ktorá sa volá prorocké maľovanie alebo intuitívne zážitkové maľovanie. Ako sa zjednotiť s tou najvyššou bytosťou, ktorou skutočne si? To ti ukážem, ak sa prihlásiš ku mne do tohto kurzu. Čaká ťa spontánne maľovanie, ale aj maľovanie, kde obdržíš obraz dopredu. Obzvlášť náročné bývajú situácie, keď sú vo vzťahu dvaja a každý ide zánlivo iným smerom. Ale aj v týchto prípadoch, ako som hovorila v minulých videách, vie pomôcť toto prorocké maľovanie, pretože popri obraze človek dostane aj výklad toho obrazu. Je dobre si zapísať alebo nahrať. Častokrát ide taký myšlienkový tok, kde sú vlastne inštrukcie, kadiaľ sa na svojej ceste vydať, aby táto životná cesta bola dobrá. Pri tvorbe sa zrelaxuješ, prídeš na iné myšlienky, pohľady a tie prinesú zmenu v živote. Ak ťa táto cesta oslovuje, zanechaj mi v komentári srdiečko a ja sa ti ozvem pre viac info.